Krásny slnečný deň vám prajem, aj keď sme sa naposledy videli s touto Octaviou, tak bola ešte zima. No a riadna. Riadna. Ale cieľom dnešného videa nie je počasie, ale naše skúsenosti s týmto autom, pretože ako viete, Octaviu, túto najnovšiu, sme mali na dlhodobú zápožičku od Škodovky, za čo veľmi pekne ďakujeme. A povedali sme vám v tom prvom zoznamovacom videu, že ak máte otázky na toto auto, ktoré by vás zaujímali z dlhodobého hľadiska, tak to píšte. A hádate čo? Veľa z vás nám aj napísalo tieto otázky. Za čo opäť veľmi pekne ďakujeme. Áno, aby ste si mysleli, že klamem, tak tuto sú. A ja to teraz budem čítať a hlavne Juraj, ktorý používal toto šmolkové auto, nám ich zodpovie. Najčastejšia ale otázka. Ideme rovno na vec, hej? No jasné. Dobre, bez omáčok. Reálna spotreba. Reálna spotreba, takže ja som si vynuloval spotrebu, keď som si to auto prevzal. Spravili sme na nej, teraz mi tu svieti 3993 km, tak môžeme sa tváriť, že okolo 4000 za tých 3,5 mesiaca a priemerná spotreba je 5,7 litra na 100 km. S tým ale, že väčšinu tohto času trávilo to auto naozaj v meste, to znamená, že tam, kam sa diesel až tak úplne nehodí. A najlepšiu spotrebu som vedel dosiahnuť v takej tej kombinovanej, že prázdnejšie mesto a medzimesto, tam rekord v spotrebe bol 4,6 litra na 100 km. A taká dovolenková spotreba, to znamená, že naložený, diaľnica tam a späť bolo 6,1 litra na 100 km. A ešte treba povedať, že najprv ten začiatok testu bol ešte keď bolo veľa mrazivých dní. Veľmi mrazivý, presne tak. Takže teraz už sa nám otepluje, ak teraz vidíte, že teda máme slnečno, ale takýchto dní to je len pár posledných. Väčšina bolo studené počasie, takže 5,7, teraz viem, že kleslo na 5,6 dokonca. To som prepol na od štartu, ale to sme vyslovene pred chvíľočkou vyšli. Ináč zaujímavé je, a možno je to aj vďaka tej manuálnej prevodovke, že naozaj aj v takejto hustej premávke sa dá s tou Octaviou jazdiť veľmi, veľmi úsporne. Že naozaj nikdy som tam nevidel vyššie číslo ako 6,3 asi. OK, takže ten legendárny motor, alebo tie jeho vlastnosti pokračujú, teda dokáže žrať tak málo. Sice nevyrába naftu ako 1.9 TDI. Nevyrába naftu, ale na rozdiel od 1.9 TDI je extrémne kultivovaný a tichý. Ja som ho štartoval aj pri minus 12 stupňových mrazoch a on si krásne vrčí proste. Teraz máme ďalšiu otázku. Zohrievanie v zime, to aj súvisí s tým? No, na zohrievanie v zime sme vám natočili zvlášť video, práve keď som bol na zimnej dovolenke, tam sme mali nočné mrazy minus 12 a môžete si to pozrieť tu. Tak dobré ránko, viem, že ste chceli od nás, aby sme vyskúšali aj studený štart a kedy auto začína kúriť, takže hlásim sa vám zo zimnej dovolenky. V noci bolo minus 12, teraz už je vraj minus 5, no ale ideme sa pozrieť, že ako zvládne takýto dobre prechladený dieselik ranný štart, ale mám taký pocit, že najprv budem musieť vyriešiť predsa len trošku niečo iné. Auto nám trošku osnežilo, omrzlo. No veru. Ešte, že? Ešte, že máme Simply Clever riešenia, to znamená... No, len sa k tomu musíte vedieť dostať. Vidíte, toto sú tie skutočné problémy. Dobre, podarilo sa. A tu máme našu záchranu, takže ideme na to a samozrejme neoškrabeme iba čelné sklo, ale všetko, čo treba. Mimochodom, dovolím si aj recenziu na túto škrábku, lebo už som zlomil veľa škrabiek a táto je naozaj tvrdá a čo sa mi páči, všimnite si, tu sú ešte rôzne vrúbkovania, keď potrebujete naozaj rozbiť nejaký hrubší ľad a samozrejme je tu merač hĺbky dezénu. To sú také tie drobné veci, ktoré naozaj potešia. Dobre, na toto môžem použiť aj kefu. Dobre, tuto to dopadlo oveľa lepšie, než som sa bál. Že toto spravíme kefou. No, teraz nebudú žiadne fancy zábery ani nič podobné. Toto je autentický štart po celej noci, keď v Zuberci bolo minus 12 stupňov. Takže nechávam klimatizáciu na automatike a sám vám poviem, že kedy začne aspoň ísť teplý vzduch z tej klímy. Takže poďme na to. Iba 3 sekundy žhavil a už máme nažhavené, takže poďme na to. Vyhrívanie zadného skla. Zrkadielok, to ináč schválne som si ich neumýval, aby bolo vidno, že ako rýchlo funguje vyhrievanie zrkadielok. No a ideme si dať testovaciu trasu.
Auto má ináč úplne kľudný chod, možno trošičku drsnejší než normálne, ale nie je to žiadna tragédia a pôjdem úplne normálne tak, ako by som išiel, bez toho, že by som to auto chcel nejak špeciálne zahrievať. Zatiaľ nič, zatiaľ klimatizácia je vypnutá, respektíve automatická klimatizácia usúdila, že ešte je skoro. Ale áno, tak v tomto momente, prosím pekne, to sú 2,5, možno 3 minúty po štarte, začína z klimatizácie ísť pomaličky teplý vzduch. Takže čo sa týka komfortu, tak toto je brutálna vlastnosť, ale pointa je, že naozaj, aj keď máte takto premrznuté auto, vidíte, že auto mi ukazuje minus 9,5 stupňa, tak za 3 minúty od štartu začne reálne kúriť. Zatiaľ nie je nejak silno, ja som schválne mal ináč ešte z minulej cesty nastavené vyhrievanie iba na 18 stupňov, lebo keď jazdíte na krátke trasy takto oblečený, tak samozrejme to nie je dobré mať v aute nejaké veľké peklo. Teraz akurát to môžete aj počuť na videu, že sa poriadne rozhúčal ten ventilátor a napriek tomu, aká je zima, tak za 4 minúty začalo to auto kúriť a toto sú naozaj podľa mňa že extrémne podmienky, takže musím povedať, že je to skôr než mnoho benzínových aut, s ktorými som sa stretol za poslednú dobu, takže ten systém, ktorý má Škodovka a teda aj celý Volkswagen Group je na tom veľmi dobre. Takže toto ste chceli vedieť, toto som vám dal vedieť a ešte nechám kameru bežať len aby ste videli, že kedy sa reálne zohreje chladiaca kvapalina na 50 stupňov. 50 stupňov, teraz to stúplo, to znamená, že 11 minút plus minus trvalo, než sa chladiaca kvapalina zohreje na 50 stupňov. A ešte jedna poznámka, v podstate mne sa palubný počítač automaticky vyresetoval pri začiatku jazdy, takže trvalo 8 km, teraz už tam skočila 9, než sa chladiaca kvapalina zohriela na tých 55 stupňov, ale čo som ja odpozoroval je, že olej sa zohrieva dosť ako keby súbežne s tou chladiacou kvapalinou a veľa za ňou nezaostáva. Takže ešte vám zapnem kameru, keď mi tam skočí 50 stupňov na olej. No a zapol som kameru akurát, keď teplota oleja ukázala 50 stupňov a vidíte, že na palubnom počítači ukazuje 10 km 14 minút a priemernú rýchlosť 43 km za hodinu. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Poďme na ďalšiu otázku. Poďme na ďalšiu otázku a tá je, že náklady na servis, to neviem, ako úplne zodpovieme. To bohužiaľ nemôžeme zodpovedať, pretože servis sme nepraktizovali na tomto aute. Takže to nevieme zistiť, ale odnova máme nabehaných 25 000 km a je to asi veľmi krátka doba na to, aby sme nejak dlhodobé závery robili, ale zatiaľ žiaden problém nebol. Je aj známe o tejto generácii Octavy, že mala problémy povedzme s týmto systémom, zamrzalo to, ale tu sa nič také nedeje, ja som aspoň nepostrehol nič za tých pár tisíc. Úprimne, ja som mal jeden jediný zádrhel a to bolo, keď auto asi 4 dní stálo v mrazoch, tak sa zobudilo s tým, že mu nefungoval ABS senzor. Asi sa okolo neho spravila nejaká námraza, každopádne keď sa brzdy trošku zohriali, auto som vypol a zapol, táto závada zmizla a potom jediný iný nejaký zádrhel, ktorý na tomto aute bol, že raz som ho tak rýchlo za sebou vypol a zapol a zmizol mi tento displej. Avšak stačilo to auto nechať vyspať a odvtedy sa absolútne žiadna závada neukázala. Takže za mňa práve že úplne fajn a auto funguje tak, ako má. No to si aj zodpovedal si ďalšiu otázku, že mňa by zaujímala spoľahlivosť elektroniky. Prvé modely 4-kové Octavy neboli zrovna najspoľahlivejšie, a to je presne odpoveď. Áno. A ďalšiu otázku tu máme, čo táto Octavia a komfort? Ja som, musím povedať, že veľmi spokojný. Máme tu 17-palcové kolesá, čo dokonca nie sú najmenšie. Toto auto sa dá kúpiť na 16-kách, ale to sme mali ináč tú škaredú modrú, keď si pamätáš. Áno, toto je pekná modrá na pekných 17-kách a za mňa je to dokonalý kompromis. Tebe sa nepáčia? Pokračuj. Mne sa páči, ja som s tým úplne v pohode a komfort je podľa mňa vynikajúci. Odhlučnenie je
trúfnem si dokonca povedať, že nadpriemerné na to, že tu nemáme žiadne zázračné dvojité sklá ani nič podobné, tak aj na diaľnici sa tu dá fungovať úplne normálne. Skrátka nepovažujem to za hlučné auto. Niektoré auta aj drahšie si do nich sadnete a pri nejakej 130-ke už začnete byť taký, že proste tuto to sviští, tuto to šuští, tuto neviem čo sa deje. To sa tu vôbec nedieje. Nie je to najtichšie auto na svete, ale je podľa mňa adekvátne odhlučnené a ja teda s hlučnosťou nemám vôbec žiadny problém. A iný komfort, tak musím povedať, že sedadlá za mňa úplne super. Ty si citlivý na sedadlá. Áno, to môžem povedať. Dobre držia v zákrutách, sú to tie klasické textilné sedadlá, človek sa v nich nešmýka. A nepotiera sa mu tieto... zadné partie. Alebo spodné, Alebo spodné, niekto to má vzadu, niekto dole. Vyhrievanie funguje veľmi rýchlo, čo je tiež super. A tiež, čo by ste možno nečakali v takomto aute, je, že je tu automatické vyhrievanie. To znamená, že to auto vy si môžete nastaviť, že pri akej teplote sa má automaticky to vyhrievanie sedadla spustiť a tým pádom sa spustí a vy to nemusíte riešiť. Dobre, no s tým hlukom súhlasím, na diaľnici je to určite lepšie odhlučnené, ako si čakalo tejto cenovky. Áno. Toto je bez debaty a dáva do smutku aj niektoré čínske luxusné vozidlá, ale nebudeme teraz špecifikovať, ideme na ďalšiu otázku. Ako často regeneruje DPF-ko, chcel som, že PDF-ko, ale DPF-ko, že kedy? PDF-ko mi regeneruje často, idem ma z toho šlak trafiť. DPF-ko, čo som postrehol vyslovene, že to auto nejakým spôsobom nevypínalo, tak za celých 4000 km mi regenerovalo 3-krát, čo viem. Je pravda, že vy ste chceli, aby sme to robili pomocou diagnostiky, na to bohužiaľ nemáme prostriedky, avšak niektoré autá regenerujú tak, že to za prvé počujete, za druhé to cítite a za tretie sa to extrémne ukazuje na spotrebe. A toto je napríklad zaujímavé na tejto Octavii, že ja som nikdy pomocou priemernej spotreby nepostrehol, že by regenerovala. OK. Že tá spotreba stupne naozaj iba minimálne a jediné, čo sa stane, že keď človek vypne uprostred regenerácie to auto, tak potom hučí vetrák, lebo je to celé horúce. Ďalšia otázka, torzná priečka. Je to problém, hlučnosť, jazdné vlastnosti, komfort, odskakovanie? No, chvíľku si na tom zajazdil aj ty. Ja si trúfnem povedať, že keby som nevedel, že tu je torzná priečka, tak to neriešim. Ale nevedel z papiera. Nevedel z papiera, no. Áno, nevedel z papiera. Proste to auto neodskakuje, nie je hlučné nejakým spôsobom, je naozaj veľmi príjemné. Tým, že toto auto je mäkko naladené, tak tá torzná priečka sa až tak neprejavuje takým tým odskakovaním, respektíve ona neodskakuje vôbec, ale naozaj proste torzná priečka tuto, trúfnem si povedať, že vzhľadom na to, ako je toto auto zamerané, tak nie je to otázka relevantná pre mňa. Máme tu potom takú vec, celkom filozofickú, ako ty vnímaš tú hodnotu za peniaze v tomto aute? No, treba všetko brať v kontexte, akože jasné, že kedysi auta stáli proste o 5, o 10 tisíc menej a taktiež sme zaregistrovali, že tá cena, ktorú sme spomínali na začiatku tohto testu vlastne už neplatí, že táto Octavia sa za tú cenu nedá kúpiť, ale zároveň za tie peniaze, ja neviem, niektorí diskutujúci navrhovali čínske autá, ale stále za mňa má hodnotu aj znalosť tej značky, servisná sieť, náhradné diely, podpora. A ďalšia vec je hodnota na trhu jazdených vozidiel, tá likvidita. Kúpiš si Octaviu, tak stále si kupuješ presne známu značku, vieš do čoho ideš, kúpiš si čínske auto a môžeš si takto hodiť kockami alebo zatočiť na automate a pravdepodobnosť je rovnaká. Áno, v podstate v 5-ročnom horizonte je dosť možné, že síce iniciálne dám za tú Čínu menej, ale potom o to viac na nej stratím pri ďalšom predaji, takže to je pravdepodobnosť hraničiaca s istotou, že bude to problém. Octavia stále podľa mňa je tá hodnota a hlavne si zoberaj to, mali sme niekoľko čínskych aut v poslednej dobe, či ty si mal, alebo mali sme v rámci volantu a vždy, keď si sadol do tej Octavie, tak ten pocit z toho auta bol veľmi dobrý. Ja si naozaj myslím, a to teraz nehovorím, pretože som vďačný Škodovke naozaj, však akože kadekto nám dáva auta, hej, aj na dlhodobý test, ale ja si fakt myslím, že toto je jedno normálne, slušné, príjemné auto a čo ešte musím povedať, inak to je potom otázka ďalej, takže ju potom môžeme preskočiť rovno, že do pár mesiacov sa rozvrzga a sú tam pázvuky, no neviem, ja nič nepočujem. A to naozaj, opäť, toto auto si zažilo svoje, má to už tých 25 000 km. Novinárskych, to znamená, že všelijakých. A to auto je úplne tichučko, nevydáva absolútne žiadne pázvuky, nemá absolútne žiadny mechanický problém. A teda aj tá kvalita spracovania je teraz akože za mňa že slušná. To znamená, že
Neviem, máme tu veľmi slušné LED svetla, tento infotainment slúži úplne super. Na to, že tu nie je príplatkové audio, tak práve na rozdiel od Číňanov toto hrá úplne že v poriadku. Nie je to úžasné, ale nie je to niečo, že by si to išiel vypnúť, že preboha, že to je proste plechový hnusný zvuk, čo sa mi fakt stáva na niektorých autách. No a poďme zase k takej praktickej. Mňa by zaujímalo celkové opotrebenie motora po testu. To znamená, že po teste asi po 25 000. To znamená sanie, palivová sústava, AdBlue, stav oleja, karbónu, čistota, viskozita a podobne. No, na toto pôjdeme k môjmu dobrému kamarátovi Lukášovi Saubererovi, aby sme sa na to pozreli. Samozrejme, opotrebenie motora nemôžeme komentovať, nemôžeme ten motor rozobrať. Ale super je, že hneď na začiatku testu nám vymenili olej, takže si môžeme pozrieť, či ho pribudlo, ubudlo, v akom je stave. A takisto si odpovieme na iné také servisné otázky. Takže ideme k Lukimu teraz. Tak, ako sme vám slúbili, zobrali sme auto na zdvihák môjmu kamošovi Lukášovi Saubererovi. Čaute. A pozrieme sa na všetky veci, na ktoré ste sa pýtali v komentároch. To znamená, budeme sa pozerať na hrdzu, budeme sa pozerať, trošku si pozrieme motor, či nie je náhodou otečený a také tie ďalšie drobnosti. Takže poďme na to. Spodný kryt motora potrebujeme 24, 40 Torx a 25 ešte. Takže nabeháš sa do basy. Dať dole dekel z tohto vôbec nie je ľahké. Máme tu 3 rôzne druhy šrojbíkov. Dobre, tak sme si zhodili aj dekel pod deklom. Pre istotu majú 2 však. No a všimli sme si, že trošku je oslzená vaňa, tak sme to začali skúmať. A na čo sme prišli? Prišli sme na to, že čidlo hladiny oleja, to vidíme jeho šteker, je ľahko od oleja, takže možno ľahká netesnosť. Tu bude pravdepodobne okrúžok, ktorý už prelína, púšťa. No, lebo pozerali sme aj vaňu, tá je suchá, takže toto je také máličko trošku taký únik. Tu vidíme okolo vypúšťacej skrutky akýsi olej, ale to mohlo byť treba z olejovej výmeny, predchodzej a nedôkladne utreté. OK. Dobre, a ináč akože prevodovka a tak vyzerá, toto je asi z toho oleja natečené trošičku. Toto je ľahko na slizle, teda na slizle nie je asi správny termín. Tuto vidíme ďalší štekrík, ktorý je ľahko od oleja. Čiže vyslovene tie štekre sú také trošku náchylné. Slabšia časť, náchylné. Ale vidíme, že predok vane je suchý. Áno. Tuto nápravnica už trochu od oleja je, ale samozrejme to nám strháva asi vzduch. Inak, keď sa rozprávame o tom vzduchu, toto som si všimol, pozri sa túto úpravu. A to je celkom zaujímavé, že vlastne oni majú nábehovú hránku, to znamená, že oni reálne vysávajú vzduch odtiaľto a zefektívňujú vlastne nasávanie tohto otvoru. Čo je zvláštne, lebo ten otvor je dosť veľký, táto Octavia nemá žiadnu aktívnu aerodynamiku. Ale s týmto som sa ešte nestretol, ale vidno, že toto sa stretlo s niečím. Áno. A nebolo to za našej zápožičky, musím povedať. Dobre, poďme teda ďalej. Áno, ale vidíme, že sa aerodynamika je tu riešená, na brzdy niečo ide, vyslovene, že je tu takáto... Tu vidíme nejaký usmerňovač vzduchu, pravdepodobne. Čiže napriek tomu, že toto auto vôbec nie je robené ako nejaký závodiak... A keď neviem, jak by sa sem ten vzduch mal dostať, ale asi to chalani vymyslené majú. Ľudí zaujímalo teda ešte, že hrdza a že či máme hrdzu konkrétne na prahoch, asi majú ľudia nejakú skúsenosť s tým, tak poďme sa pozrieť na tie prahy. Tak veľká časť z nich je zakrytá, ale tieto plochy práve bývajú často kritické samozrejme, za prvé od odierkov, od kamienkov. Ale vidím, že oni sú nahrubo navoskované, že? Áno, to je normálne, toto je vyslovene, myslím, UBS sa tomu hovorí a je to ako keby taký pružný náter, ktorý ostáva stále pružný, aby časom nestvrdol a neodbil ho kameň. A vidíme, že tá ochrana je tu naozaj dôkladná. Čiže ak to možno aj mal niekto ako zlú skúsenosť predtým, tak v Škodovke sa poučili a evidentne o toto celé, aj keď do toho zarieš nechtom, tak to je fakt mäkké, celý tento prach. To znamená, že tie kamienky ti ani nemajú čo odlupnúť, oni... Vieš, aj tuto. Áno, odrážajú sa reálne, je to pružné, ako toto trochu hrá, je to duté, ale napríklad toto je spoj 2 plechov, dokonca až 3 častokrát a vidíme, že tá hrana je celá pekne zaliatá. Ja to teda špiním tou motorovou rukavicou. Nevadí, dobre. Ale tá hrana je celá pekne zaliatá po celej dĺžke, takže dobre. je to naozaj
dôkladne a to boli na starších autách kritické úseky, kde sa dosť držala vlhkosť a často korodovali alebo začiatky hrdzavenia sa začínali práve tu. Vidíme, že tu je to fakt veľmi dôkladne ošetrené. Áno, vidím. Takže hrdza v tomto prípade nemá žiadnu šancu. Teda ako, má všetko otázky. Má, však samozrejme, pozrieme sa na ale obidva Prahy. vidíme, že Prahy sú úplne zdravé. Áno. A to naozaj si užila táto Octavia Soľ, aj naozaj sneh. Tento rok bol výživný. No a ináč zaujala ma tuto jedna vec, pozri sa, máme tu jednu trúbku výfuku a napriek tomu je tu klapka. Áno, to bude pravdepodobne kvôli emisným záležitosťam. Ja, že sa trošku natlakuje katalizátor, keď potrebuje znižiť emisie, alebo pri regenerácii možno. Tak, alebo zvýšiť teplotu. Jasné. Áno, zvýši teplotu. Dáva to zmysel. OK, nachádzame sa pri zadnej náprave. Tuto divákov zaujímalo hlavne stav torsky zadnej. Tuto ju môžeme vidieť, takže čo? Nenesie žiadne známky nejakej korózie ani začiatočnej. Áno. Ani len povrchová hrdza, Všetko je aj čisté. pružiny sú pekne čisté, aj tento plech vzadu. Tuto vidíme unášač ľahko korodovaný, ale to je kraj nápravy, ale to je vždy a povrchová. pri všetkých výrobcoch. Áno, to je dobre, prvá časť. inak vidno, že pozri sa tuto, ako je ten voľný priestor je doslova obrovský, že mohli sem dať nádrž, lebo máme tu iba nejakú 43 Nádrž máme tu vidno, že je vlastne len takto nízka, takto široká, takto dlhá, zhruba, ak sú vidieť tie dimenzie. Áno, áno. A tu by tuto sa kľudne máme. zmestila ešte minimálne raz taká. Áno. Každopádne Octavia je prichystaná na viacprvkovú nápravu aj na pohon všetkých 4 kolies, čiže toto je vlastne ten priestor. No a dobré, poďme ešte ďalej, že či tu niečo nájdeš. No a vidíme na výfukovom podtrubí Aha, tu už máme trošku. nejakú hrdzu povrchovú, ktorú vieme zatiaľ zotrieť, tak to bude nejaká náletová hrdza a sol pravdepodobne. A tu vidíme kondenzačné otvory na spodu tlmiča. Áno. Aby mala kade vytekať voda, ktorá sa tam nazráža. Tuto vidíme koncovky, tu sú nejaké ľahké možno známky korózie, tuto to vidno, ale to sú proste tradičné miesta, ktoré začínajú hrdzavieť ako prvé. A ten výfuk práve tým, že sa často hreje, tak odchádza prvý. Dobre, a akú životnosť dávaš takémuto výfuku väčšinou? Alebo dá sa s tým niečo robiť, keď takto hrdzavie výfuk? Bohužiaľ tým, že je to výfuk, lebo kasťa sa dokáže rôznymi nástrekmi ako keby protektovať, vieme ju navoskovať, ale na výfuk samozrejme sa nedoporúča nič, ani sa nepoužíva z bezpečnostných príčin. Áno, lebo je horúci. Tak. Jasné. Dobre, a ešte si pozrieme vlastne, ako je to tu ošetrené tiež proti hrdzi. Vnútorné tzv. Dutiny je vidno, že sú vyvoskované, nie príliš hrubou vrstvou, ale akýsi vosk tam je. Tak tam ho asi nemá čo odtiaľ dostať, povedzme si na rovinu. Áno, ale v základe je to, že tie dutiny sú vyvoskované od série, alebo z fabriky, takže minimálne nejaká vnútorná ochrana tam je. Častokrát to býva začiatočný problém, že tie karosérie a tie dutiny hrdzavajú ako prvé, lebo sa tam dostane nejaká vlhkosť a vnútri to hrdzave a zvonka to nie je vidno, takže sa tomu nevenuje absolútne žiadna pozornosť a časom, keď to prehnie až von, až to je viditeľné, tak To tým už je pádom diera. ideme skoro. To už je zle potom, jasné. No dobre, takže, milí diváci, toto by bolo k našej Octavii. Hovorím, mechanické poruchy sme nemali žiadne, to som vám už spomínal a zo spodu sme si ju pozreli tiež. Našli sme tam teda drobnočky, únik oleja a to je vlastne všetko, keď sa to tak vezme. Milím sa? A možno tá malá hrdza na výfuku, ale... Ale to akože takto vyzerá po zime už bežný výfuk pri každom výrobcovi v podstate. Nie je znehrdzavajúce ocele, bohužiaľ, je to spotrebný materiál. Tak, dobre, takže späť do štúdia. Potom nám píše divák z Českej republiky, tých sa tu mimochodom zbehlo viacero. Áno, áno. A taká typická otázka, že co proskoumať na Octavii kombi? Všetci kufr. Takže koľko, alebo ešte to tiež poviem v češtine, kolik sa tam vejde piva? Dá sa? Áno, podľa toho aké. A ja si myslím, že dostatočne, ja to tak akože šalamúnsky uzavriem, že... Viac než ukecaš potom u policajta, by som Áno, povedal. a dostatočne veľký kufor na to, aby si sa tam na 2 týždne aj s pivom zbalil. Áno, musím povedať, že Octavia v tomto naozaj rozmaznáva a človek začne s tým kufrom pracovať úplne inak, lebo toho priestoru je naozaj vždy veľa, že začnete si brať so sebou hovadiny a blbosti, ktoré nepotrebujete, len preto, že môžete. My sme v tomto aute vozili veľa ľudí a naposledy som s ním bol dokonca na Švejchate, kde sme išli na jednu medzinárodnú prezentáciu, bola to Škoda Peak, video ste už asi videli. Dúfam. No a potom tam sme išli 5 ľudí, naspäť 5 ľudí plus batožina, teda aj kufre, technika. A toto je jedna z obrovských výhod Octavie, že
naozaj nemusíš sa strachovať dopredu, že asi čo keď sa tam nezmestíme. Vždy sa zmestíš do Octavie. Dokonca americkí vedci zistili, že do kufra Octavie dáš ďalšiu Octaviu. Áno, takže, je to úplne, som tomu uveril proste. Čiže naozaj už dávno neplatí ani to, že Octavia má zadné sedačky malé alebo malú priestoru. Naozaj 5 ľudia, odviezli sme sa tu. Octavia už dávno prerástla tú svoju pôvodnú triedu. Čiže ak hľadáte naozaj univerzálne auto, tak toto môže byť práve. A hlavne výhodou tejto poslednej generácie je, že už má aj šírku, čo Octavia nikdy nemala. Že proste už tu je ten komfort aj do šírky. A ešte raz opakujem, manipulácia s ISOFIXmi, uchytenie detských sedačiek, proste všetko je tu vymyslené. No poďme na ďalšiu otázku a tá je, že mňa by zaujímal váš názor, keď to porovnáte s 3 oktávkou. Ten bol vydarený kus a jazdí veľa z toho, jazdím na taktého z roku 2014, takisto kombi 1.6 TDI s manuálom. No ako ja som novú 3 si sa zažil pred 100 rokmi, ešte povedzme niekde v top speede, ale ty to máš asi v čerstvejšej pamäti. 3 versus 4. Za mňa, budem sa trošku opakovať, toto auto je širšie, čo naozaj veľmi, veľmi cítiť, aj podľa mňa je teda krajšie, aj keď 3 sa mi veľmi páčila, naozaj bol som s ňou spokojný. Ale hlavný upgrade tu prichádza práve v podobe toho podvozka a toho komfortu. Je pravda, že táto 4. generácia nie je úplne konzistentná, lebo tých typov podvozka je tu veľa. Na začiatku to boli až príliš mäkké a uplávané autá. Myslím, že toto je veľmi dobrý kompromis, potom môžete mať Sportline a všelijaké ďalšie verzie, ale za mňa, áno, ovládanie, pre mňa musím povedať, že je downgrade, ja stále tie 3 klasické knoflíky na klimatizáciu stále považujem za to, že to nikto nič lepšie nevymyslel. Avšak táto klimatizácia, ja sa jej nechytám, ja ju mám nastavenú na nejakú teplotu, všetko funguje ako má, nemusím sa toho chytať, máme tuto automatické vyhrievanie sedadiel. Takže áno, keď potrebujem niečo ovládať, určite to cez ten displej nie je také pohodlné, na druhej strane nepotrebujem to veľmi ovládať. Komfort je asi najväčší prínos a samozrejme lepšia svetelná technika, lebo tu aj tie základné ledky svietia veľmi, veľmi slušne. No to musím potvrdiť. Zrovna zo Švechatu som išiel v noci. Že? A fakt super, nemôžem sa sťažovať. A posledná vec, 1.6 bol traktor, tento 2 liter je naozaj veľmi tichučký. Máme tu ďalšie, že kvalita interiéru je hrúza. Otrasné hnusné lesklé plasty, tlačítka hnusné vyrezané, vrzgajú kľúčky a des celé auto. Sme si istí, že hovoríme o Octavii? No veď práve, opäť sa musím na to pozerať z hľadiska ceny, ale ja som si takéto nič nevšimol, takže... Dovolím si jednu vec, Peťo. Lesklé plasty, nevidím, nelicuje. Čo nelicuje? Toto nelicuje, pozri sa. Nevydá to žiadny pázvuk, volant je pekný, toto licuje, panely karosérie licujú, tlačítka sú úplne v poriadku, displej je pekný, keď si ho občas utrieš. Nelicuje možno medzerka medzi mojimi zubami, ale to asi nie je súčasť tohto auta. Ako ja naozaj proste neviem, mne sa páči, že Octavia má ako jediná z koncernu ešte aj tento zatvárací kastlík, to znamená, že keď tu máš nejaký neporiadok, si ho vieš schovať. Akože ja fakt neviem, že vlastne, že kam sa mám pozerať, aby som našiel, že čo licuje a nelicuje. Proste všetko je v poriadku, odkladací priestor na... Neviem. No. Takže napíšte nám, keď máte niečo, čo nelicuje v Octavii, sem s tým, ale aj keď tlačím po tej prístrojke... Áno, a ona je mäkčená celá, akože fakt ako to nevydá úplne, že pázvuk len tak z ničoho. Čiže zatlačím ešte kolenom? No. To keby som zatlačil na jednej trojcipej hviezde, tak ten kaslík ti odpadne medzi nohy. No, hej. No a tým sme sa dostali asi ku koncu otázok. Samozrejme, ak sme nezodpovedali nejaké, tak píšte to dolu pod toto video. No a na záver ja si dovolím teda ešte takú poznámku, lebo v podstate toto auto sme brali aj preto, že má takú základnejšiu výbavu. Nechcem znieť presmradenie, už mi tam niektorí z vás za to nadávali, že však to je proste stále nadštandard pre Slováka. Berieme to opäť v kontexte toho, čo bežne dostávame na test. Toto auto naozaj je vybavené skôr chudobnejšie. Na druhej strane ja si myslím, že mu nič nechýba a musím povedať, že bolo pre mňa extrémne osviežujúce za prvé jazdiť s autom s manuálnou prevodovkou. Vidíte aj teraz, čo natáčame, spotreba 4,8, lebo proste nemusím sa byť s nejakou prevodovkou alebo dvakrát hádať, že čo kto chce robiť. A druhá vec je, toto auto nemá radarový tempomat a Ježišmária, ja som rád, pretože na koncernových autách sa radarová funkcia nedá vypnúť, to znamená, že buď fungujete na adaptívnom tempomate,
alebo ho musíte mať vypnutý a keď náhodou sneží a senzory niečo nevidia, tak sa vám celý tempomat vypne. Toto auto je proste príjemné, mekučký podvozok, funguje ako má, nekeca mi do riadenia, nič medzi mnou a tým strojom neupravuje to, ako ten stroj sa ovláda, čiže ja musím povedať, že Octavia aj v takejto výbave naozaj nič mi tu nechýba, je to geniálne zvolené, zadné senzory, zadná parkovacia kamera, vyhrievané sedadlá a bezdrôtový Apple CarPlay. Za mňa kombinácia, že viac naozaj nie je potrebné. Veľmi som spokojný. Z toho celého, čo si povedal, tak krásne vyplynulo, že taký back to the basics, taký návrat ku koreňom, k tej jednoduchosti je to, čo nám častokrát tak osvieží celé to jazdenie, to vozenie. A táto Octavia je dôkaz toho, že na to, aby si bol spokojný motorista, ti stačí skutočne málo. To znamená, že auto, možno aj v základnej výbave, ktoré ale ti splní to najpodstatnejšie, komfortnú jazdu z bodu A do bodu B. Presne a v tom táto Octavia exceluje. Škoda, že už sa nedá kúpiť za tie peniaze, čo my sme hovorili na začiatku. Škoda. Ale išla hore DPH, veľa vecí sa zmenilo počas tých niekoľkých mesiacov aj vo svete, takže je jasné, že ceny išli hore, ale ako za tie peniaze v tej dobe to bol skutočne výborný kauf a bol by som ochotný sa naozaj s vami povedať kľudne aj na pive niekde o tom, že či si kúpiť radšej toto, alebo lepšie vybavenú Čínu, možno za tie isté prachy alebo za menej. Moja voľba je jasná, ja by som radšej išiel do Octavia. Ja tiež a hovorím, mám rád jazdecké autá, mám rád všetko možné, ale v momente, ako človek začne dennodenne auto využívať, zistí, že tie priority sú úplne niekde inde a že dokonca aj tých 115 koní celkom stačí. Áno, niektoré predbiehania si musíte rozmyslieť, ale nič to proste nekráti to, nedelí to, funguje to, ide to zadarmo, skoro. Naftu to nevyrába, ale je to super. No tak to nevyrába, to nechcem potom. No. Dobre, tak pozrite si aj iné videá s legendárnou 1.9 TDI, ktoré sme v nedávnej dobe dali na Volants TV, kde sme porovnávali reálnu spotrebu hybridu a dízla. To je tiež veľmi zaujímavý taký pohľad na takú realitu, ale táto realita nás nesmierne potešila. Jednoduché, úprimné auto. Škoda Octavia kombi v takmer základnej výbave a s takmer základným motorom. Škoda, že musí ísť. Naskladanou. Naschle.